Keď sme hovorili, že jednoducho nebude možné uzatvoriť mierovú dohodu bez určitých územných strát Ukrajiny, no tak ste všetci ochkali. Toto všetko rezonovalo. Dnes nikto z vás nehovorí, že veď v podstate je to tak, pretože táto mierová zmluva, ktorá je na stole, hovorí o takých závažných zásahoch do územnej integrity Ukrajiny, o ktorých sa možno nikomu ani len nesnívalo. Ja však, dámy a páni, teraz postavím veľmi tvrdú otázku. A spýtam sa, to naozaj bolo treba od začiatku vojnového konfliktu v roku 1922 nechať pozabíjať 100 000 ľudí, podporovať túto vojnu, aby sme sa dostali v novembri v roku 2025 k mierovej dohode, ktorá keď si ju prejdete, tak nemôžete pochopiť, o čom to zabíjanie vlastne bolo a na čo to bolo celé dobré. My sme tvrdo atakovali viacerých európskych politikov vrátane bývalého britského premiéra Borisa Johnsona, ktorý zmaril uzatvorenie mierovej dohody v apríli v roku 2022, 3 mesiace po začiatku vojnového konfliktu. Ak porovnáme podmienky, za ktorých mohla byť dohodnutá mierová dohoda v apríli 2022 s tým, čo je teraz na papieri a o čom sa reálne sa o tom rokuje, tak ten rozdiel v pozitívnom postavení Ukrajiny v roku 2022-2025 je 1:100. V tejto dohode je postavenie Ukrajiny 100-krát horšie, ako bol v apríli v roku 2022. Kto to uzná z tých vojnových jastrabov v Európskej únii, keď tak podporovali tú vojnu? Keď tak strašne tam posielali tie zbrane? Keď tak zakazovali akékoľvek prímerie? Kto dnes si nasype popol na hlavu a povie, že áno, nechali sme ich od 22. roku zabíjať sa. 100 000 ľudí zomrelo. Kvôli čomu?